Koho hľadajú firmy na východe? Som na Profesia Days v Košiciach a chcem navštíviť každý jeden stánok, aby som zistil, koho hľadajú firmy na východnom Slovensku. Som z Amazonu a hľadáme ľudí na rôzne oddelenia ako marketing, financie s rôznymi jazykmi. Som z AT&T a do našej firmy hľadáme inžinierov, architektov, ale aj projektových manažerov. Sme Slovak Telekom a aktuálne hľadáme reprezentantov do call centra v Košiciach. Výborne. Nastupujem spoločnosť Magetra Slovakia SRO, to sídlom v Bratislave a momentálne hľadáme, alebo teda máme voľnú pozíciu na vodiča MKD, teda vodiča kamionu v rámci celej EU. Sme firma Unicorn a hľadáme Java developerov, testerov a analytikov pre Prešov. Sme smart logistik. Hľadáme šikovných mladých ľudí, ktorí sú smart a neboja sa nových výzv. Som zo spoločnosti IT Info. Hľadáme ABAPistov, C#.net developerov, sieťarov, ľudí pre research and development, ktorí majú povedzme background po fyzike alebo matematike. Sme spoločnosť Kaufland, Slovenská republika. Aktuálne hľadáme pozície a pracovník prevádzky obchodu pre Prešov, vedúci oddelenia Prešov, vedúci skupiny tovaru Prešov na novo otvárajúcu sa filiálku na Bardejovskej v Prešove a skladníkov do Ilavy. Na mňa. Ja som smiešný? Sme Virku z Popradu a hľadáme technikov údržby. Nastupujem spoločnosť T-System Slovensko. Bavíme sa o technológiách napríklad cloudových, ako Azure alebo Amazon Web Services, alebo tzv. AWS Cloud, kde hľadáme naozaj top level architekt pozície. Ľudia s najvyššími certifikátmi sa vedia nielenže uplatiť, ale vieme ešte aj ponúknuť veľmi zaujímavý content. Som z Golem Košice, hľadáme momentálne trénerov a retenčných doprevádzov v Košice, Poprad, Žilina, Bratislava. Môžem vám ponúknuť prácu mobilného VR, či už na platforme Android, alebo na platforme iOS. Sme Mobe Slovakia, sídlíme v Žiline, v Belánoch konkrétne, sme dodávateľom pre Kia Motors a momentálne máme voľné miesto na strategického nákupu. Sme v Rakúsku, sídlíme z Pieskej Novej Vsi a momentálne hľadáme ľudí na pracovné pozície operátor, skladník a taktiež v administratívnej. We are representing the UNICEF Global Shared Services Center from Hungary, Budapest, and we are looking for young professionals in the area of HR, payroll, finance, master data management. Som zo spoločnosti Granto Kempinski a v Vysokých Tatrách. Speciálne teda hľadám ľudí, ktorí majú zaujímavú prácu kuchára na bellboya, na recepcii a nočného recepčného. Som zo spoločnosti Vizi, rektor si Mikuláš, hľadáme mobilovú inžiniera Vizi, Sme Zoom International, pobočka pražskej firmy a hráme aktuálne DevOps a Java developerov. Sme firma AVGA, z ktorého sa zaoberá montáž obchodných zariadení s podnechmi a klimatizácie. Hľadáme zamestnancov, uchádzačov na pozíciu monter, elektrikár, servisný technik, technický reprezentant, technickú a klimatizáciu. Sme firma LKV Walter a hľadáme mladých ľudí, ktorí sú ochotní presťahovať sa do Rakúska, majú základy nemčiny, sú komunikatívni. Sme zo spoločnosti Foxconn Slovakia, hľadáme developerov, inžinierov a operátorov na rôzne výrobné spoločnosti v rámci našej výroby. Sídlime v Nitre v priemyselnom parku. Sme Intercable z Kejváňa, hľadáme mladých šikovných ľudí, ktorí zaujímajú nové technológie, elektromobilita a budúcnosť. Sme zo spoločnosti DeepoNixdorf a pôsobíme v Košiciach od roku 2017 a momentálne hľadáme tieto pozície. Je to security global pozícia, application administrator, service delivery manager. We are from Austria, the company in personal service, hiring, we say in German, hand workers. Som zo spoločnosti Vertec a ponúkam prácu na nemeckú pracovnú zmluvu, na dobu neurčitú, na celom území Nemecka. Hľadáme prevažne profesie, čo sa týka odbornosti. Inštalatéri, vodári, forenári, elektrikári, CNC-čkári. Ale my sme to vidíš zrchta. Som zo zboru vedecké a vzdušnej stráže a hľadáme pracovné pozície na všetky možné miesta od stredoškolské až po vysokoškolské v rámci celého Slovenska. Firma Ability Analytics a momentálne hľadáme pozície ako je projekt manažer zameraný na IT projekty, systémový administrátor s využitím Active Directory, Medical Biller, administratívna práca. Sme zo spoločnosti Kovan Slovakia a hľadáme tesárov, murárov, železiarov, metalárov, čo a strojárov.
sme spoločnosť Luto Automotive a zháňame zamestnancov na pozície operátor výroby, stavebné pozície sadrokartonistov, maliarov, natieračov, zvaračov, vodárov a tak ďalej do Nemecka, do rôznych miest. Som sa s nimi a momentálne hľadáme do Bratislavy Postek developerov, respektíve T-shirt developerov, došli mi taktiež a do Košíc T-shirt. Pracujem v ČSOB, sú to prevažne obchodné pracovné pozície, ktoré sú zamerané na kontakt s klientom a prácu s klientom. Som Lenka Stýčvar, Slovakia. Hľadáme absolventov vysokých škôl, ktorých zaujíma osobnostný rast a zmysluplná práca. A som z spoločnosti Krone a hľadáme test analytikov, technické test analytikov a test manažerov, test inžinierov. Tých ponúk je veľmi veľa. Som zo spoločnosti Arlicon Valzersko, Slovakia a hľadáme operátora na výrobu. Som zo železničnej spoločnosti Slovensko a obsadzujeme nižšie pracovné pozície. A robotnícke obchodné prevádzkové primárne ručné vodiči, vlakovedúci, zámočníci, elektromechanici, mechanici a iné zamerania strojnického. Ja som zo spoločnosti Sweb Slovakia, sme strojárska spoločnosť s priemyselným parkom Kechnec. Momentálne hľadáme pozície operátora a nástrojára. Môžete ešte raz, kľudne, ja to nahrávam. Pôjde. Som z SCP a hľadáme k nám hlavne absolventov technických. Som zo spoločnosti Andrej Slovakia a momentálne hľadáme konštruktérov a automatizačných inžinierov. Sme Deutsche Telekom Services Europe Slovakia a hľadáme finančné, developerské a analytické pozície. Som z Antik Telekom a Antik Technology a hľadáme ľudí, ktorí posunú našu spoločnosť ďalej. Sú to hlavne programátori a predajcovia. Sme z Fabricie a hľadáme operátorov všetky a technikov. Som z Arecom a obsadzujeme momentálne pozície pre klientov v Košiciach, v Bratislave a v rámci celého Slovenska. IT pozície, hľadáme inžinierov, hľadáme logistov, hľadáme do call center. Sme do spoločnosti Krajobjavka Slovakia. Momentálne máme otvorené pozície na finančnom oddelení, údržbe a hľadáme aj študentov. Ak vám video prišlo užitočné, tak vďaka za každý jeden like, keď sa nájde ho len jeden človek, ktorý osloví zamestnávateľa vďaka tomuto videjku, tak to bude super a bude mať z toho obrovskú radosť. Ďakujem. Keep rolling, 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 keep rolling, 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 rolling.